Zdravím vás, milé dámy, pri ďalšom rozhovore na mojom kanáli Lifestyle Theory. Dnes budeme mať veľmi zaujímavého hostia. Je to pani Monika Šrenkelová, keď som to povedala správne. Áno. A pani Monika sa venuje diastáze ako hlavnej téme vo svojej práci. Pomáha ženám po pôrode, ktoré majú tento problém závažný, alebo teda celkovo problémy s brušnou stenou, s panvovým dnom a všetkými týmito vecami, s ktorými sa stretávame my ženy po pôrodoch veľmi často. A okolo tejto témy je veľmi, veľmi, veľmi slabá osveta, respektíve žiadna v rámci pôrodníc a v rámci nejakých príprav na pôrod a tak ďalej. Takže ja sama som sa veľmi úzko stretla s touto témou, ale k tomu asi prídeme počas rozhovoru, takže poďme na to. Takže ďakujem pekne za pozvanie aj za trpezlivosť vašu božskú, lebo my sme si to dohadovali už tak trošku dávnejšie, nie? Áno, už to dlho trvalo, ale veľmi sa teším, že sa to konečne podarilo a že tento rozhovor môžeme natočiť, lebo myslím si, že naozaj to veľmi dôležitá téma, o ktorej treba hovoriť a veľa žien ani nevie, že má tento problém. Takže možno by som začala tam, aby sme si možno nejako vysvetlili, že ako zistím, že mám vlastne nejaký problém s tým bruchom po tom pôrode, že niečo nie je v poriadku, že asi nie som úplne OK a potrebuje to nejaké riešenie. Mm-hmm. No, takže začali by sme s mamičkami, alebo teda so ženičkami, ktoré sú po pôrode. Skončí sa obdobie 6. nedelia, idú na kontrolu gynekologickú, kde im povie gynekolog, že všetko je v poriadku, čo sa týka gynekológie. A tým pádom oni vlastne skončili, čo sa týka zdravotných prehliadok. No, lenže to brúško ešte aj po tej kontrole 6. nedelia, čiže 6 týždňov od porodu, môže stále vyzerať, ako keby bolo tehotné. A tam začína celý ten problém, pretože brúško, ktoré je po pôrode, sa bude prirodzene samosťahovať, ale tie faktory, ktoré na to vplývajú, tam ich je veľmi veľa. Tam je v prvom rade genetika, potom je to vek, potom je to viacpočetná gravidita, potom operácie v dutine brušnej, potom postavenie panvy a hrudníka, potom kvalita svalového tónusu plus fasciálnej síly a tak ďalej. Uh-huh. A toto všetko, keď sa sklbí dokopy, tak ona môže byť po 6. nedeli a stále to brúško sa ešte nestiahlo. Ide aj o to, koľko tá mamička pribrala počas tých 9 mesiacov a koľko je tam toho tuku, buď subkutálneho, to je v podkoži, alebo viscerálneho, hej, vnútrobrušného. Áno, aj toto veľmi vplýva na tú morfológiu steny brucha. To je to, ako vyzerá to brúško. Čiže tých faktorov je tam veľa na to, či sa to brúško stiahne alebo nestiahne, ale a ja to stále opakujem, aj tie statusy, čo dávam na svoj Facebook, tak aj teraz posledný znova som ho tam postla, ktorý bol aj pred rokom, že po tej kontrole gynekologickej by mala nasledovať kontrola u fyzioterapeuta. To by proste mala byť nutnosť, je to nutnosť, hej? Lebo ten fyzioterapeut vám vie všetky tie odlišnosti a tie pozostatky gravidity, uh-huh, hej, ktoré treba potom časom dať viac menej do normálu, tak je to vec fyzioterapeuta. No a toto sa vlastne nedeje. Hej? No a na tú vašu otázku, je to stále subjektívny pocit danej mamičky, lenže ako vieme, prídete domov z porodnice a je to úplne iný život. Hej, to bábätko naruší v podstate chod celej domácnosti, keď je, dajme tomu, prvorodička, tak je to úplne niečo nové. Potom každé ďalšie bábätko, druhé, tretie a štvrté a tak ďalej, to už neberú tak úplne, akože wow, že prvorodička. Ale aj tam je to brúško a aj vtedy je to dôležité, čiže ja stále opakujem, že čím skôr začnete pracovať s tým brúškom, tým lepšie. No ale teraz ide o to, ako to oni majú rozpoznať, že kedy je problém, hej. No my sa učíme pracovať, v podstate tá moja rehabilitácia vychádza z toho, že my nerobíme len nápravu steny brucha, kde diastáza je len jedna z tých patológií, ale
Všetky moje tie cviky, ja to tak volám, že cviky, ale je to vlastne rehabilitačná terapia, vychádzajú z denných činností, do ktorých sa mamička dostane, lebo to brúško je s ňou aj nemusí práve cvičiť. Aj, ale ako ona dvihne to bábätko, ako sedí, ako sa dvíha z postele. A obzvlášť, keď je po pôrode cisárskym rezom, tak tá rehabilitácia by tam mala byť úplne, že na prvom mieste, lebo gynekológ povie, že necvičte pol roka, rok od pôrodu sekciou, lenže ten rok zanechá stopy v negatívnom slova zmysle, pretože brucho sa zafixuje v nesprávnom postavení. Hej, ale to brúško reaguje na vektor sily. A tá vektor sily znamená, ako sa vy pohybujete počas dňa, čo vy robíte. Hej, to znamená, že nie len pri cvičení v posilovni, alebo dajme tomu, že naozaj idem si cvičiť, ale to, ako vy sa pohybujete počas dňa, to má veľký dopad na to brucho. Ale aj v tom pozitívnom, že buď mu pomôžete pri tom sťahovaní, alebo naopak, to brucho je pasívne a reaguje na tú vašu činnosť a sa fixuje v tom nesprávnom postavení. No a o tom je tá moja rehabilitácia. Uh-huh. Čiže bolo by možno na mieste sa venovať napríklad tomu v predporodnej príprave, napríklad, že si to naštudujem, idem na nejaký kurz alebo niečo zistím, ako po tom porode sa správať, alebo to nemá zmysel, alebo ako to urobiť správne. Nie, iba úplne ideálne by bolo, keby len v momente, keď si žena plánuje graviditu, že chce otehotnieť, chce sa stať, áno, a vtedy toto všetko absolvovať. Vtedy je to dôležité. A tam je tá prevencia. Lenže 90% žien, ktoré prišli ku mne na kurz, tak ja robím len terapiu a prevencia je len tých možno 10%. Ale to je tak vo všetkom, lebo kým vy nemáte vlastnú osobnú skúsenosť, čo sa môže stať tým brúškom po pôrode, tak vás to ani nenapadne, hej. Lebo veď teraz mám ploché brucho a porodím a zase bude ploché, no ale to je mýtus. Uh-huh. Určite, určite. Bolo by to ideálne, no akože. Ale keď je všetko v poriadku, tak to brucho sa samo stiahne bez toho, aby sa mu žena, rodička venovala, hej. Uh-huh. Ale ja vám poviem úprimne, no také ma nevyhľadávajú. Také často nevidíte, že? Ja také, ale sú. OK, a ja sa chcem opýtať, možno môj príklad bude zaujímavý aj pre dámy, lebo ja som zažila dva porody cisárskym rezom a pri oboch porodoch to prebiehalo rôzne a mám na mysli teraz to postavenie sa z postele. Lebo ja som zistila, že to bolo ako keby kľúčová chyba v mojom prípade, lebo pri prvom porode, bohužiaľ to bolo opačne, pri prvom porode mi nikto nevysvetlil, respektíve povedali mi sestričky, že som mal postaviť cez bok a to bolo celé. A pri druhom porode prišla rehabilitačná sestra, ktorá nás postavila. A bol to extrémne rôzny zážitok. A aj čo sa týka rekonvalescencie, lebo mne trvalo 24 hodín, kým som bola schopná sa po prvom porode postaviť a inak ako cez brucho priamo mi to ani nešlo. A tým som si vyrobila asi pravdepodobne už rozbehnutú diastázu zhoršila. Je to možné, lebo predtým som ju nejak neregistrovala, ale tým, že moja brušnosť nikdy nebola pevná, nazvime to tak, takže už mala nejaký problém predtým určite. Ale mám pocit, že týmto sa to úplne že zhoršilo, že sa to v tom bode práve som namáhala tie svaly presne vtedy, keď nebolo treba. Dlhší čas, lebo v všetkom porode mi trvalo chvíľu, kým som bola schopná sa postaviť aj inak. Takže to bolo možno týždeň a úplne že intenzívne priamo cez brucho. A potom pri tom druhom porode prišla rehabilitačná sestra a proste sériou nejakých cvikov, hodinu to trvalo, čo bol úplne neporovnateľný čas oproti môjim pokusom 24 hodín predtým. Za hodinu nás postavila, naučila nás cez bok a bolo to v pohode a úplne ja som sa cítila úplne inak. Aj čo sa týka potom starostlivosti o dieťa a tak ďalej, lebo proste som bola oveľa schopnejšia, pohyblivejšia, aktivnejšia a vedela som proste s tým lepšie fungovať. A teraz neviem, že či toto sa mohlo zapričiniť tú diastázu, alebo to už bol rozbehnutý vlak a toto to len akože dokleplo, či to bolo tak. A teraz je otázka potom, že či apelovať nejako na tie nemocnice, aby tie rehabilitačné sestry tam naozaj chodili pomáhať tým ženám. Ináč nerozumiem tomu, lebo ja som rodila v rovnakej nemocnici, prečo raz to bolo tak a raz tak. Ale v každom prípade
myslím si, že toto sa veľmi akože ani nedieje, že tie rehabilitačné sestry chodia a pomáhajú ženám sa postaviť po tých cisárskych rezoch a potom tam vznikajú tieto defekty, alebo to možno naozaj s tým nesúvisí, neviem, preto ma to zaujíma. No, toto je taká záležitosť, že naozaj tie rehabilitačné by mali byť na každom oddelení a obzvlášť na tom oddelení 6. nedelia a mali by prísť a poučiť ženu rodičku, ako sa dvíhať, lebo v podstate sekcia, alebo teraz v pôrod sekciou je na vážna operácia v dutine brušnej. Čiže tam by malo byť samozrejme, že vám príde niekto pomôcť. Hej. Lebo ja sa nevenujem len ženám po porode, ale ja robím vlastne rehabilitáciu brucha. To znamená, že aj po všetkých iných operáciách v dutine brušnej sú tam isté zákonitosti, ktoré treba dodržať, tak ako keď vy máte napríklad zlomenú nohu a dajú vám do sádry. A po 6 týždňoch dajú dole sádru, tak vás automaticky pošlú na tú rehabilitáciu, kde vy pomocou fyzioterapeuta tú končatinu dávate do života, hej? Áno. A toto by sa malo diať, lenže teraz. Tam je dosť veľa dôležitých takých, ako by som povedala, záležitostí, pretože tá diastáza, vám poviem úprimne, ako diagnóza diastáza svalov brucha a mäkkých častí je v dnešnej dobe nepochopená záležitosť v zmysle tom, že ale to vám hovorím z mojej vlastnej praxe, lebo veľa žien mi príde na konzultáciu a povie, že má diastázu, ale oni nemajú diastázu. Hej. A keď sa ich spýtam, že na základe čoho ste si to tak určili, tak buď im to bolo niekým diagnostikované, alebo oni si to tak nejak vydedukovali. Áno, a ja vám poviem, že vy nemáte diastázu vôbec, hej, že aj tá žena po pôrode, ktorá je v pôrodnici a leží na tom lôžku, ona nemusí mať diastázu. Hej. Ide tam o tom, že my v našom teličku máme súbor hlboko uložených svalov, to sú také hlboké stabilizátory a stena brucha má 11 vrstiev. A tá vrstva, ktorá je najbližšie k tomu tým vnútorným orgánom, to je náš tzv. Biologický korzet, náš opasok, tak on je počas gravidity najviac namáhaný, pretože on musí držať celý ten trup a brucho je spojnica medzi hrudníkom a pánvou. Tá stredová čiara linea alba, ktorú oni všetci pomenovávajú, že to je tam diastáza, je to miesto, ktoré sa má separovať počas gravidity, pretože sa musí vytvoriť priestor v tej dutine brušnej a tá stena brucha sa tam musí uvoľniť. Áno. Tak ona je fyziologický dej počas gravidity. To znamená, že naozaj je to priestor, vďaka ktorému sa tá stena brúška uvoľňuje. Ale nielen tá stredová čiara. To brucho musíme brať ako celú plochu. To znamená, že celá stena brucha sa musí uvoľniť, kde sú aj šikmé bočné svaly, aj priamy brušný sval, aj koža, aj mäkké časti, ktoré sa volajú fascie. A tie fascie, oni držia celé naše teličko pokope, navzájom ho spájajú, obalujú a tak ďalej. To sú také kolagenovo-elastinové obaly, ktoré musia mať isté fyzikálne vlastnosti. Keď sa tie fyzikálne vlastnosti porušia, vtedy nastáva patológia steny brucha, ktorá sa môže stať už počas gravidity. Ale to, aké oni sú v kvalite, to je veľmi dôležité na začiatku vašej gravidity, v akom stave vy vstúpite do gravidity. A toto je jedna veľká neznáma, pretože na kvalitu toho fasciálneho systému vplýva veľmi veľa faktorov, veľmi veľa. A to znamená, že 30% genetika, niekto môže podediť a má napríklad husté vlasy, dobré zuby, a niekto má slabý ten systém fasciálny, ktorý vôbec nevykazuje počas vášho života nejaké abnormality, dajme tomu, hej. Ale ja napríklad vidím konštitučne, ako je tá mamička postavená a ja viem, že dajme tomu po porode bude problém. Ja vidím, ktoré brucho nerodilo a ktoré, ako bude gravidita. No, takže v lete na kúpalisku ja mám problém, lebo... Áno, diagnostikujete rád radom. No, lebo vidím, že tak toto bude problém a teraz jej poviem, že pripravte sa na graviditu, lebo potom prídete náhodou poviem ku mne. A... Si rušíte klientelu potom. No a vlastne tie faktory, ako som spomínala, tie fascie a na nich vplýva genetika, potom vaša životospráva, čím viacej jednoduchých cukrov a sacharidov, tým horšie, pretože ten cukor oslabuje
tú vitalitu a kvalitu tých fascií. Potom, a to je dosť také, že hormonálna antikoncepcia a vôbec všetky syntetické hormóny mínus, kortikoidy mínus. Všetky ženy, ktoré majú IBD, to znamená nešpecifické ochorenia zapalové čriev, kde patrí Crohnova choroba alebo ulcerózna kolitída, veľmi zle. Lebo tým pádom, že črevo má porušenú výstelku zápalovými procesmi, tak ani sa nestrebávajú vitamíny a minerálne látky, tak sú oslabené aj svaly, aj fascie. No potom samozrejme vek. Čím žena je staršia, tým má menej produkcie tých kolagénnych vlákien a elastínové vlákna sa stávajú slabšie, lebo tá fascia je zložená z kolagénnych vlákien, elastínových, prechádzajú cez ňu nervy a cievy. A čím je hlbšie uložená, tým má menšiu takú ako keby citlivosť na inerváciu. Mm-hmm. A práve ten biologický korzet, ten opasok, on má veľmi takú jednu takú tuhú fasciu a tá dostáva zabrať počas gravidity, doslova. Hej. Čiže keď je 9 mesiacov vyvíjaný tlak z dutiny brušnej na všetky tie štruktúry, a tie štruktúry nespĺňajú fyzikálne vlastnosti v zmysle elasticity, pevnosti a viskozity, plus idú tie faktory, čo som vymenovala, tak potom vy po pôrode môžete mať problém, hej, s ktorým treba vedieť pracovať a na to hociaké cvičenia nefungujú. Hej, čiže no a toto je teraz dobrá, áno. Dobre ste mi nahrali tému, lebo toto bola pre mňa obrovská otázka, s ktorou mi nikto nevedel pomôcť, teda až kým som vás nenašla, ale u vás som ja ešte osobne nebola, ale určite pôjdem, ale k tomu sa dostaneme. Ja som samozrejme po dvoch pôrodoch skončila na 130 plus nejaké drobné v kilách, čo bol extrém, keďže ja mám 158 cm, takže naozaj že veľa. Takže ja som hľadala riešenia a podarilo sa mi schudnúť a tak ďalej a začala som, alebo chcela som začať cvičiť. A teraz prišla moja otázka na všelijakých možných trénerov. Ja už som, dievčatá, robila inak video o tom, čo všetko som ja ponavštevovala, ktorých odborníkov, čo sa týka mojich problémov, ako som tam dopadla, to vám sem niekde pripnem, aby ste si mohli pozrieť po tomto videu. A bolo to dosť tipné inak. No a teda bola som na rôznych športových klinikách, bola som u rôznych trénerov, ako hovorím, a tak ďalej. A takmer nulová informovanosť o týchto veciach bola z ich strany. Vedeli napríklad, tréneri vedia, hej, že keď je problém s bruchom, nesmie sa cvičiť priamo na brucho, hej, že brúšaky alebo plank, to vedia, hej. Ale to je celé. To akože tam sa skončili nejako zásadne túto tému. A môj tréner ešte tak akože trošku hlbšie sa tomu venoval, v zmysle, že mal zopár nejakých akože typov cvikov, čo sme cvičili, aby sa to brucho alebo teda ten stred tela nejako spevnil. Ale stále to, ako postradala som komplexné riešenie tejto témy, že čo vlastne tie ženy majú cvičiť, lebo však oni z toho musia byť úplne, že mimo, teraz nevedia, či môžu jogu, nemôžu jogu, či môžu, ja neviem, silový tréning, nemôžu, alebo čo vlastne ženy, ktoré pravdepodobne majú nejaký problém, čo vlastne môžu cvičiť, alebo to uzavrime tak, že všetky poďme k vám na kurz a potom môžeme niečo robiť, lebo... Chýbajú tie ako keby. Dovolím si povedať, a to na základe nie vlastného ega, ale vlastných praktických skúseností, že môj kurz je manuál, alebo software pre telo. Toto by mali ovládať všetci. A to je bez rozdielu, či je žena po porode, alebo nie je, alebo či je to muž, alebo dieťa, proste každý. To je doslova ako keď si kúpite pračku a dostanete tam manuál na všetky tie gombičky, tak toto je jeden taký manuál pre telíčko, pretože vám poviem úprimne, veľmi veľa zbytočných funkčných diagnóz je u nás vôbec v populácii, ktoré obzvlášť sú potom riešené skalpelom. Čiže, a je to veľká škoda, pretože ja učím ľudí, teda, no tak viac menej sa zameriavam na tie mamičky, ale chodia aj športovci, aj za mňou aj muži,
ktoré potom v podstate s tým, že spolupracujem s kolegom, tak on rieši si mužov, nech si rieši mužov. Áno, áno. Ale ja sa venujem viac menej tým ženám. Ale my ich tu učíme pracovať správne s intraabdominálnym tlakom. To je tlak do dutiny brušnej. Keď vy toto pochopíte, pretože ja považujem trup za jednu hydraulickú konzervu, keď vy toto pochopíte, tak všetky tie prípadné diagnózy sa v značnej miere eliminujú. A tam považujem za dôležité platničky, čo sa týka chrbtice. Potom brucho, tam je nielen diastáza, ale všetky brušné hernie, to je pruch vlastne, hej. Potom, keď ideme nižšie, tam sú prolapsy našich ženských orgánov, maternica, močový mechúr, potom hemoroidy a no už potom by som išla vonku z trupu, ale vlastne ostávam v tom trupe, tak tam sú tie diagnózy. Čiže organizmus funguje tak, že keď vy neviete pracovať s tým tlakom, ktorý vytvára bránica ako hlavný nádychový sval, ktorý potrebujem ja napojiť na ten náš opasok, a zase zapojiť do toho aj svaly pánového dna, tak vy, keď toto nepoužívate vedomo, takú tu, ja im to aj ukazujem, aj používam pri kurzoch, že máme dve matriošky. Veľká matrioška sú všetky svaly povrchové a malá matrioška je vo vnútri náš systém vnútorných svalov. A to je to, že keď vy si postavíte domček a mi poviete, o, ja mám krásnu strechu, ale domček je na piesku, tak táto matrioška, nič, tá je nefunkčná. Ale táto veľká matrioška nemôže poňať celú prácu v zmysle povrchových svalov za túto malú, keď táto nič nebude robiť. A toto my sa učíme, že ja najprv musím zobudiť túto, a to je sakramensky ťažká práca, pretože vy potrebujete mentálne prepojiť tie vnútorné svaly, dostať do mozočku. Mozoček je zadná časť mozgu, ktorá všetko nové, čo sa my učíme, sa musí najprv tam zapísať. Dovtedy si tú činnosť my musíte opakovať, to je všetko, aj nový jazyk. Aj keď sa učíte šoferovať, hej? Až kým tá vaša činnosť sa nezautomatizuje, potom to preberie šedá kôra a vy už to neriešite. Lenže ten proces ovládania tých svalov hlbokých je náročný a závisí od takisto viacerých faktorov. A tam patrí trošku pohybová inteligencia, ako vy poznáte svoje teličko, alebo aké vy máte pohybové stereotypy nesprávneho typu. A toto je pre mňa, že ja ich musím vymazať a je to dosť náročné. Určite. A potom staviame tie správne. No a na každé brucho je šablóna a funguje to 100%. Ja každú jednu preruším, naučím. Dámy, ja som videla veľa, veľa fotiek klientok Monikných a to sú neuveriteľné premeny. Neuveriteľné. No. Ak sa bude dať, tak ja vám sem nejaké vložím, aby ste to videli, lebo to je a ešte čo som v šoku vždy, keď tam napíšete, že to je, že behom, ja neviem, 10 dní a to je úplne proste, že to, keď budete tie fotky, tak pochopíte. To je šialené, to je šialená zmena. A niekedy som aj ja taká sama z toho, že wow, tak toto je už zázrak. Ja, definitívne to vyzerá ako zázrak, hej, lebo to proste, keď vyzeráte ako v 5. mesiaci a o 10 dní máte ploché brucho, no tak akože to je úplne, že šokujúce. No, ale zase tam tie faktory musia... No ale to ja keď vidím tú ženičku, tak viem, že ako to pôjde a potom je to trošku aj na jej vytrvalosti, trpezlivosti, lebo to sú zase atributy, ktoré musíte mať. Lebo ja vás to dokážem naučiť, ja som mentor, ale potom vy to musíte cibriť. A cibri sa to jednoduchým dýchaním, ale koľkokrát si počas dňa na to spomeniete, toľkokrát si musíte to brucho udýchať. Čiže keď mi príde žena a povie, Monika, cvičím s trénerom a som povedala, že mám problém s bruchom, mám akože diastázu a on povedal, že vynecháme brucho, budeme cvičiť nohy, ruky a zadok. Ja viem, že to je celé zlé, lebo vy to brucho máte stále so sebou a u mňa je podstatné, že vy každý cvik musíte správne udýchať, lebo brušné svaly sú svaly pomocné výdychové. Čiže vy môžete cvičiť aj tak, áno, že vynechám brucho. Ale tým pádom je brucho pasívne a tým pádom ten náš biologický korzet, konkrétne to je sval, ktorý sa volá musculus transversus abdominis,
Nič, on sa nezapája v tej činnosti a vy tým pádom nemáte výsledky také, ako by ste by chceli, lebo idú povrchové svaly a budú fixovať to brucho v nesprávnom postavení. Ale ja vôbec sa nezameriavam na diastázu. Uh-huh. Nie, ja beriem brucho ako celú plochu. Uh-huh. To je brucho ako balón. Keď ja budem fúkať do balóna a tu je pomyslená, nakreslená čiara v strede balóna a budem fúkať balón, tak aj tá čiara sa bude expandovať. Rozumiete? Ale keď nebudem fúkať do toho balóna, tak ani tá čiara sa nebude expandovať. Čiže to je ten taký princíp, ale to tak laicky veľmi povedané. No a potom z tej mojej metodiky, keď toto vy všetko akože pochopíte, vy z toho môžete robiť všetko. Yoga, pilates, TRX, všetko, všetko. Ale vy viete ten princíp tej hydraulickej konzervy. Ako náhle vy toto nemáte pochopené a nemáte aktívny ten svalový systém tej malej matriošky, tak potom vlastne každý ten cvik alebo to rôzne tie typy cvičenia idú ako keby dole vodou. No, len dôležité tam je vedieť, že v akom stave príde ku mne mamička, lebo ja vychádzam z toho daného stavu. Čiže keď to brúško je čo ďalej od vás, hej, čiže naozaj vyzerá jak tehotná, tým je to pre každú jednu horšie. Lebo brucho má byť čo najbližšie a má tvoriť opornú funkciu pre vnútorné orgány. Lebo tá fascia, ona sa naťahuje, ona je elastická. A na to, aby sa ona stiahla a robila oporu trupu, tak ona musí zmeniť a remodelovať svoju mriežku, tých vlákien. No a toto chvíľu trvá. Niekoho to naozaj zafunguje za 10 hodín, niekoho mesiac, 2, 3, ale niekedy poviem, že tak my máme pred sebou minimálne polročný proces, lebo ja to neviem zaručiť, hej, že ako pôjde tá fascia. Lebo je to, to, že čo sa stane s tým brúškom, to je v podstate patológia fasciálneho systému. Hej. Takže oni tam trošku zlyhávajú tie fascie. A ja som napríklad, keď som začala riešiť tento problém, tak som si to googlila, že čo tá diastáza, tak alebo to bolo prvé, čo mi napadlo, samodiagnostika, ak vravíte. Som si prečítala, že teda keď sa dvíham a dvihne sa to brucho do strechy, tak tá diastáza tam je. No moje sa dvihne o 15 cm do strechy, takže si hovorím, dobre, toto je zlé celé. Tak som hľadala, ešte som, predtým ako som na vás natrafila, som hľadala svetové nejaké riešenie a natrafila som na jednu pani v Taliansku, ktorá má celý program na riešenie diastázy, ktorý v podstate, keď som si ho naštudovala, vyplýva iba z toho, že máte 1000-krát za deň stiahnuť brucho na maximum a uvoľniť. Hej? A v podstate, veľmi som zhrnula ten program, ale v podstate to bolo to. A druhý bod toho programu bol, že ona vyvinula taký nejaký špeciálny podporný pás, ktorý bolo treba nosiť, ja neviem, hej, 20 hodín denne. A že to stačí. A vtedy ona vyslovene hovorila, že sa nesmie plávať, keď máte diastázu a tak ďalej. No a mne to ako biologovi tiež neznelo veľmi akože komplexné riešenie, ani rozumné riešenie, tak som si hovorila, že OK, toto asi není ono. Aj keď neviem si predstaviť teraz, že hej, 1000-krát za deň niekto stiahovať brucho, či to má zmysel, alebo to nemá zmysel, či to s tým niečo urobí. A ešte mám druhú otázku, hneď ju vložím, že ja som celý život spievala, čiže som pracovala s bratom, tak. A stále do dnes, a to mám, že 35 rokov, stále neviem, čo je správne, či dýchať do pľúc, alebo dýchať do brucha, alebo každý to hovorí inak, každý to hovorí proste, vždy sa dozviete nejakú inú informáciu, takže poďme si toto upratať, aby sme také základné veci vedeli, že čo je vlastne správne, či, lebo už napríklad ja sa stretávam s deťmi mojimi, s tým, že chodia zo školky s múdrosťami, ako majú dýchať a stále som v strese, že neviem im to potvrdiť, či je to správna informácia. Či ako ich to učiť, aby im sme nezarobili na nejaké problémy tiež do budúcna, takže poďme sa na toto pozrieť. Že to sťahovanie brucha, či je dostatočná nejaká aspoň začiatok, hej, že, alebo neviem, s tými speváčkami, no akože mojimi kurzami prešli už operné speváčky od New Yorku až po Taliansko a tak, že ja som sa tiež dostala. Oni teda sa dostali do nejakého konfliktu vo vlastnom tom pôsobení, pretože naozaj mi veľa zaujímalo, že mi naozaj učia, že dýcha do brucha. Ale od toho postavenia bránice vlastne vy potom máte aj ten tón hlasu a tak ďalej. To mi oni vysvetľovali. No lenže oni prišli po pôrode a vyzerali ako tehotné.
Takže som mi povedala, no tak keď budete vydýchať vedome do toho brucha, tak brucho je mäkká časť, bude sa podávať tomu tlaku. My potrebujeme niečo sťahovať dovnútra, ale vy keď budete ten tlak tlačiť do brucha, tak brucho nie je kosť, bude sa prispôsobovať. Takže oni mali taký dosť myšmaš v tom, ale boli zase aj spevačky, ktoré presne tak dýchali ako ja, ako učím, ale potom aj všetky tie, čo hrajú na hudobný nástroj, hej, flautu a tak ďalej. Čiže tam sú tiež dva tábory a ja sama nerozumiem, prečo ich niektorých tak učia a tak učia. Ja mám tú jednu metodiku postavenú tak a tak sme išli v tom móde, to brucho sa začalo sťahovať u nich, hej, keď ten môj princíp je postavený na tom, že bránica pri nádychu sa pohne smerom dole. Ona vytvára ten tlak do toho trupu. Mm-hmm. Lenže keď vy máte to brúško uvoľnené graviditou a je natiahnuté, tak ten tlak, vy si tam trošku tak akože pestujete celú tú stenu brucha a všetko je tam pouvoľňované. A my musíme začať pracovať s tou malou matrioškou. Čiže využívam ten tlak, ale tak, že bránica, ona sa vám nedostane do brucha, ona len zíde nižšie, ona oddeluje hrudník a brucho, ale tým, že vy sa nadýchnete, vyberiete dusík, kyslík a všetky tie plyny, nádych, ale ja už musím začať aktivovať tú brušnú stenu s tým nádychom. To znamená, že ťahám ako keby ten tupok u chrbtici a vydýchnem a stále držím brucho. Ale to je vedomý tréning. A to je masakér a je to ťažké, keď máte veľké brúško, lebo neviete ho vypritiahnuť k sebe. Áno. A ten pás je dobrá pomôcka, ale si treba uvedomiť, že to je pasívna rehabilitačná pomôcka, ktorú ja vždy hovorím, že nie na celý deň sa vy tam kompresujte pre Boha, lebo v bruchu máme nervus vagus, to je brušný mozog. Vy keď sa stiahnete, že slim figura, tak vám môže prísť dokonca nevoľno, veď aj tie ženy, keď sa dávali do korzetu, tak odpadávali v 18. storočí pri stole, lebo si zamedzili prekrvovanie vnútorných orgánov. Čiže stále poviem, zo začiatku si dajte 15 minút, ale musíte robiť to dýchanie. Trikrát nádych, výdych, prestávka. Aby ten mozog zaznamenal, že mám tu nejakú kompresiu, pretože môj biologický korzet je momentálne v atrofii a ja ho potrebujem začať trénovať. To je ako keby, že prídete po tej sádre, ktorú vám dajú dole, tak ja vám nemôžem dať robiť hneď 100 drepov na tú nohu, jasne, lebo vám nepomôžem. Hej? A to tak isto pristupujeme k tomu nášmu korzetu, ktorý je chudák spiaci a my ho ideme zobudiť, ale nie rovno, že 1000 nádychov, výdychov. Už potom, keď viete techniku a je napojená tá bránica na ten transverzus, na to začínate už evidovať v mozočku, tak vtedy vy už môžete si zvýšiť počet dýchania na 10, ale aj tak viacej im nehovorím, ale radšej počas dňa častejšie. Rozumiete? Že umývam riady, dýcham. Kočikujem, dýcham. Robím niečo také, že spomeniem si a počas dňa viackrát si spomeniem. Nie, že sa zavriete niekde a budete tisíckrát dýchať v kompresii a potom dáte dole pás, vy ste celá bez seba, že konečne ste sa uvoľnili a nemusíte robiť nutené tisíce dýchanie, lebo to je všetko, čo má človek, my sme taký tvor, že má, že toto treba toľko a toľko, tak to je také potom, ja nie som zastanca. Lebo my robíme transformáciu, ale takže s radosťou. Hej, že má sa to stať súčasťou, áno, že súčasťou vášho života, lebo ja to chcem. Že napríklad, ja som sa chcela naučiť šoferovať, tak som každý deň si sadla a som skúšala, lebo som chcela. Hej. Ale keby ma niekto nútil, no tak možno, že zabudnem obranný mechanizmus a potom to nefunguje. Lebo aj tie ženy musia mne dôverovať, ktoré prídu. Hej, že naozaj to funguje, idem na sebe pracovať. A najradšej mám, keď sa mám po skončení kurzu, ale už sa to nedieje, ale dialo sa to. Ano. Spýtajú, že a to už celý život musím cvičiť. Áno. No tak, to je také pre mňa. Poznám tento ekvivalent presne, keď ja moje ženy presedlám na nízkosacharidovú stravu, oni sa ma pýtajú, že kedy si budú môcť čitnúť. Jaj.